Ja zařadím, tak to jede, že? No, rovno to ide. Tu bolo tesné. No dobre. Kľúčikom vypneš. Čo na to žíkaš? Je to dobré. To je Eugene, môj nový kámoš z Mongolska, ktorý mluví česky. Otočím na tom svet. A tu som chcel ukázať, aké sú zodraté pneumatiky po 14 272 kilometroch. Takže... Teď zdálo, že to má záběr, člověče. No, tak záber. To chtělo smyk. No, kto stále chce šmík. No, nie je to už úplne najlepšie. Takže záběr. tu bude odparkovaná mašina, kým neprídu chalani. Takže ja to je... Tak, dobre.